Čaute, vítajte na kanáli Hrad hier. Ja som Dušan, no a vysledujete ďalšiu epizódu zo série Prvé dojmy. Takže to mám svojich dvoch kamarátov Ľuba a Iva. Čoko. Čaute. A ideme sa dnes baviť o hre Cezar. Poďme si ale najprv stručne hru predstaviť. V hre Cezar ovládnete Rím ve 20 minútach, sa hráči v roliach Cezara a Pompeja postavia proti sebe a pokúsia sa chytrým rozmiestňovaním zdrojov do jednotlivých provincií dosiahnuť prevahu nad tým druhým a získať tak nadvládu nad Rímskou ríšou. Hra primárne pre dvoch hráčov obsahuje aj solo režim. Herná doba 20 minút, vek 14 rokov a viac. Na náš trh ju prináša Mindog. Herný plán sa umiestni do stredu stola. Náhodne sa rozmiestnia bonusové žetóny. Rozdelia sa žetóny vplyvu a žetóny kontroly. Žetóny vplyvu sa umiestnia do vrecúška. Hráči si vylosujú po dve žetóny z vrecúška a začína hra. Hráči sa striedajú v umiestňovaní žetónov vplyvu podľa pravidiel a symbolov na mape. V momente, kedy je provincia obklúčená žetónmi vplyvu, vyhodnocuje sa kontrola a umiestňuje sa žetón kontroly. A vyhodnocuje sa aj bonusový žetón provincie. Prípadne umiestnenie bonusového žetónu za ovládanie susednej provincie. Hra končí v momente, keď jeden z hráčov nie je schopný umiestniť na mapu žetón vplyvu. Tento hráč prehráva a naopak, ak sa hráč zbaví všetkých svojich žetónov kontroly, vyhráva. Dobre, hru máme predstavenú, tak začneme pravidlami. Začne si Ivo, keďže študoval pravidla vysvetlenia ostatným. Pravidlá sú podľa mňa jednoduché, dobre napísané, ono to už viac menej je de facto nejaká reedícia už existujúcej hry Blitzkrieg, čiže to je niečo na ten motív, je tam trošku iná mapa, ale principiálne je to vlastne ťahanie nejakých vecí zo sáčku. Je to dobré, je to vlastne, pravidlá už majú v sebe rovno aj rozšírenia, aj solo režim, takže ok, za mňa ok. Hej, pravidlo úplne jednoduchá vec, vysvetlené to je za koľko, za 3 minútky, keď hľadáte úplne tú základnú vec, keď potom si tam chcete pridávať tie rozšírka, tak hej, zase každé to jedno rozšírko je úplne jednoduchá vec, čiže nejak vás to nezabije nejakým spôsobom, že zrazu úplne niečo nové potrebujete vedieť alebo tak, čiže fajn. Tiež jednoduché pravidlá, Ivo, mal som ich vysvetlené teda od Iva a rýchlo som pochopil, je tam zopár možno takých drobných záľudností, že keď si potiahnete jeden konkrétny žeton, tak, ktorý vám umožní otočiť proti hráčov žetonu, tak ktorý môžete otočiť, či môžete otočiť aj ten, ktorý je v tej istej provincii, ktorá sa práve uzavrela. Hej, a tak podobne, alebo sme teraz došli k tomu, že v akom poradí sa vyhodnocuje koniec hry, keď uzavriete poslednú provinciu. Ale to sú vážne drobnosti a tie odpovede sme našli v tých pravidlách. Takže myslím, že celkom v pohode. Dobre, čo sa týka mechanik? Po tej mechanickej stránke, tak v podstate ono to ťaháte si zo svojho pytlička alebo zo svojho vrecka žetoniky a za bonus, keď získaš ten obchod, tak si vlastne navýšiš tú možnosť výberu. No, jeden si vyberete, umiestnite takde na tú mapku, podľa tých symbolov, ktoré tam sú a v podstate snažíte sa mať tam prevahu tých čísel. Je to také celkom zaujímavé, že niektoré sú tam také, že 6 a 0, hej, že vlastne do jedného regiónu dávate vysoké číslo, do druhého, ale zase nič nedávate, hej, také. Celkom sa tam nad tým dá pekne veci porozmýšľať a to presne tie abstraktky potrebujú, hej, že vy si tam máte nad čím porozmýšľať, pozvažovať, máte, napriek tomu, že máte len dve žetóny, máte si nad čím porozmýšľať, hej, častokrát, občas sa stane, že nie, lebo v podstate vám je jasné, že vlastne tam, kde by ste potrebovali ten žetón, tak ten nemáte, musíte niečo iné otvárať napríklad, alebo inde utočiť, čo mne sa tak akože o čom tá hra v podstate je, čo je väčšina asi abstraktiek dvojkoviek, je to, že vy chcete na svoju stranu strhnúť ten moment toho, že nutíte supera vkladať žeton tak, že tam ešte jedno miesto ostáva a vy rozhodujete, že vy ukladáte ten posledný, toto chcete mať na svojej strane, čo na najviac tých území a vlastne v podstate super, keď to nemá, tak sa to snažíš získať, čiže sa snažíš nejak tými žetonmi namatulovať do toho, aby vlastne on získal tú výhodu toho, že on ukladá ten posledný žeton. Čiže po mechanickej stránke funguje to super, si myslím. Mne sa táto hra tiež dosť páči.
Tak ako povedal Dušan, hej, je tam síce aj troška tej náhody, ale nie až toľko, aby to napríklad mne nejako vadilo, pretože tá mapa vám umožňuje ukladať tie žetóny hoci kde a väčšinu času naozaj máte možnosť, ako ten žetón položiť a musíte na tým uvažovať. Sem tam vás možno na zlosti, hej, že napríklad mne teraz nechodili lode asi do prvnej, takže som nemohol ukladať žetóny na to more, ale skôr ma tak nejak interne rozhodilo. Čo sa mi páči je, že tá hra má taký, aj keď zo začiatku napríklad prehrávate, tak s tou takú zaujímavou taktikou alebo tým plánovaním dopredu sa môže stať, že to prehrávanie zvrátite. Opäť sa to stalo v tej hre, keď Ivo ten západ de facto tu Francúzsko a Španielsko ovládol hlavne zo začiatku a ja som sa sústredil na ten Rím a ako náhle sa mi podarilo obsadiť ten Rím, tak som umiestnil, ja neviem, asi polovicu z tých svojich žetonov, ktoré som mal, čiže som ho dohnal a tá hra bola, hoci zo začiatku sa zdalo, že bude, že Ivo ju bude mať plne v rukách, tak bola napínavá až do konca a rozhodlo de facto úplne posledné položenie žetona. Čiže vie to byť v tomto smere dosť napínavé. Čo sa mi tiež páči, že tie bonusy sú také, že sú zaujímavé, ktoré teda získa ten, kto posledný položí žetónik do oblasti, ale nie sú to game-breaking veci. Mm. Čiže nie je to také, že vy získate ten žetón a teraz celú tú hru otočíte vo svoj prospech. To sa stalo napríklad v tej prvej hre, čo som hral s Ivom, tak ja som veľmi rýchlo získal žetón, ktorý mi dal možnosť vyberať z troch žetónikov pri kladaní, čo je akože dosť dobré. A neviem, či som dokonca Ivovi nezničil jeden žetón, že on nejakú chvíľu hral len s jedným žetónom. Je to v rozšírení sa až. No ale ako, mal som v tomto smere proti Ivovi výhodu a Ivo napriek tomu tú hru vyhral dosť marginálnym rozdielom. Uh-huh. Čiže aj to, že človek môže mať pocit, že získal nejakú silnú výhodu tým zberom tých bonusových, že to nemusí to byť tak. Ten super stále má možnosť ukradnúť si tú hru pre seba. Takže to je ako zaujímavé je to, že vás nutí vytvárať súvislé územia. Zaujímavé je aj to, že vás tá hra nutí vytvárať súvislé územia, pretože tým pádom máte možnosť položiť viac tých žetónov. Čiže tá simulácia je taká, by som povedal, že je to síce abstraktná hra, ale nemal som pocit úplnej abstraktnosti. Za mňa dobre, mechanicky to funguje dobre, sú tam vlastne tie tri typy žetónov. Jeden žolík, to je vlastne rozprostrené z toho, že sa to ťahá z toho sáčka. Mne sa páči to, že tu je urobené to, že to boisko, alebo tá mapa je vlastne ako keby celistvá, sú tam tie jednotlivé boiska, ale tak ako vlastne aj Ľubo vrál, oni do istej miery má význam robiť tie spojité časti, lebo vlastne môžete umiestňovať ten žetón vplyvu, čiže toto sa mi páči viac ako bolo v Blitzkriegu, lebo tie boiska tam boli dosť odseparované, čiže ako áno, vyhrali ste jedno boisko, za to ste získali body, ale a za celé to boisko ste získali nejaký bonus a to bolo vlastne všetko, hej. Už to nejaký vplyv veľký nemalo, že čo sa dialo v Afrike, čo sa potom bude diať v Európe. Tu na to stále nejako vytvára tu nejakú hodnotu to územie, takže toto sa mi tu páči. Čo je zaujímavé tie teraz, jak na to ma pozerám, že je pekne spravené to, že tie kľúčové boiska majú viac tých žetonov, ktoré treba položiť po vode, konkrétne tam Sicília a Sardinia. To sú boiska, ktoré sú v centre tej mapy, to znamená, že súvisia, teda susedia s viacerými oblastiami a tým pádom on nebude väčší boj. Čiže aj toto je tak pekne spravené, že niektoré tie provincie sú úplne marginálne, tam sa umiestňujú len dva žetóny, napríklad tá Hispania, ale tie, čo sú v centre, tak tam potrebujete, tam o tie sa bude bojovať naozaj dosť ako, neviem, dosť brutálne, ale dosť drsne. Budú sa proste o ne hráči celkom dosť preťahovať. Čo mňa by ale zaujímavalo, ja som si všimol, že to je pre jedného až dvoch hráčov. Ako funguje tu solo hra v tomto? Sú tam také kartičky. Sú tam karty, hej. Je tam nejaký spôsob automatu. Je tam určená obťažnosť a podľa toho sa vyberajú nejaké karty.
nejakého typu. A tie karty hovoria, kde máš kde umiestňuješ žetony vplyvu tým Krasus tam. Čo ešte sme asi nepovedali, že páči sa mi, že tá hra je dosť rýchla. De facto ju máte za 10-15 minút zahranú, čiže podľa mňa je to ideálna hra, keď sa máte zísť nejaká väčšia partia a ste zhodou okolosti len dve a čakáte na tých zvyšných. Proste rozložite to, zahrajete to, zabavíte sa pri tom, keď je to hráčská hra, hej, nie je to party hra, čiže je to určené skôr tým hráčom, ktorí si vedia na tú hru porozmýšľať, čo sa mi páči osobne. Čiže podľa mňa super ideálna hra na práve na niečo také. Ono zaujímavé ešte v tej hre je to, že vy dosť veľa tých žetónov vyťaháte z toho recka, ne? Tam fakt akože až jeden, dva ostávajú, možno, že ku konca hry, že aj tak, jak ľubo hovoril, že nechodili mu z začiatku ľudia, no oni prídu, hej, časom fakt prídu. Statistika, ona sa upravuje tým, jak lebo neostane vám proste, nekončíte hru s tým, že máte 5, 6, 7, hej, tých žetónov v tom vačku, ale 1, 2, hej. Skoro všetky vyťaháte, tým pádom fakt tie lode prídu. A keď si ich ten super vyhaže, to sa nevie dať tie lode a tie mesta si napríklad počkajú na vás, hej. Dá sa s tým počítať, že tak neťahal som veľa lodí, tak teraz mi začnú chodiť, no tak začnem špekulovať o tom, že jak položíte žetóny, aby som sa pripravil na to, že keď tie lode prídu, tak mi naozaj zafunguje. Hej. Do tej mojej stratégie. Z toho vlastne to vyplýva aj to, že tá prvá hra je taká rozpačitá a potom tú druhú sa vám to trošku otvorí a začnete viac. Ja som napríklad prvú prehral dosť, akože dosť výrazne, asi 4 alebo 5 tých symbolov. A druhú som vyhral už. Aj tesne, ale vyhral som. Lebo fakt sa mi to otvorilo. Ja som zistil, áno, však ja musím dávať pozor na to, že nemôžem si ukladať tie žetóny a nechať jemu ten posledný uložiť tam, lebo jasné, že uloží ho tak, že vyhrá. Hej. Čiže otvorí sa tá hra po tej druhej hre, čo je super. Dobre, máme? Fajn, možno by sme mohli ešte spomenúť tie rozšírka. Alebo tému. Akože, pôjdeme k téme, ale či chceme tu rozšírka, alebo potom. My sme asi nehrali vôbec s rozšíreniami, ale sú tam, treba to môžem spomenúť, že keď si chcete tú hru obzvlášniť, tak sa tam dá pridať ďalšie symboly a tie, myslím, že sa tam dajú 4 nové, či 3 nové pridať. Je tam to rozšírenie s tým jedom, to spôsobuje to, že vlastne môžete superovi odoberať tie žetóny, teda môže zostať na jednom tom žetone, ktorý vlastne umiestňuje. To už je také trošku také, no, už príliš lezenie do kapusty. Ono zase výber z tých dvoch tiež nie je niekedy jednoduchý. Áno, zase ten obchod to vie rozšíriť a zase ten jed by to vedel znižiť, ale zase vyberať si vždy už len z jedného žetonu je také, no, dosť obmedzujúce. No už fakt potom už nehráš to, čo chceš hrať, ale čo ťa už nahoda donutí. No chceš potom ísť potom žetone, ktorý ti vráti, ne, ten žeton zase. Áno, len to sa ti s tým jedným už nemusí nikdy podariť a dostaneš sa do takej špirály, kedy... Ale hovorím, neviem, nehral som to veľmi často s tým jedom, zase nie je ho tam veľa, sú tam tie žetony 3 jedu, hej, čiže to zase... Hej, nemusí to prísť, že okamžite nachyta všetko a stratíš tie centuriáni, oni sú tým zaujímavejší, že vám vlastne pridajú nejaké extra silné žetóny toho žolíka, toho námorníctva, ktorý vlastne si môžete hodiť do toho sačku a aj vojsko sedmičku, myslím, že to sú tie najsilnejšie. A to len hodíš do sačku, ešte ho nemusíš potiahnuť. Nie, to ešte nemusíš potiahnuť. Dobre, ešte tam je to čo? Potom už len ten solo režim. Okay. Dobre, takže tak, že dá sa to rozšíriť, že rovno to je v tej krabici, čo je celkom fajn. Keď sa niekomu zunuje to, čo má v základe. Dobre, ideme na tému a na produkčnú hodnotu. Ešte ľubo. No je to síce abstraktná hra, ale ako som ja už povedal, tak mne sa páči, že naozaj som mal pocit, že nejakým spôsobom získam kontrolu nad tým územím a že, ako som už povedal, že tlačiť to človeka do toho, aby to územie bolo kontinuálne. A páči sa mi aj to, že tie žetóny ako rozdelili, hej, že kde potrebujete položiť lodičku, kde potrebujete položiť obranu, kde potrebujete položiť útok. Čiže aj to je také... No, tá obrana a útok, to je už trošku interchangeable, jak sa povie, ale tie lodičky sú pekné, hej, že proste do toho mora, hej, musíte s tými lodičkami. No a ináč ako k spracovaniu je to de facto štandardná vec, nie je tam nič nejako extra, nejaké grafické orgie tam nezažijete pri tom, ale je to hlavne funkčne urobená hra, to znamená, že proste je to prehľadné a vidíte, čo kde je.
tomto smere je to taký štandard. Mne sa to tiež páči, čo sa týka toho hrazu, ono je taký minimalistický, ale na to, ako je tá hra taká rýchla, tak podľa mňa to ide ruka v ruke k tomu, že aj rýchlo to viac menej rozložíte, takže to nie vlastne rozhodíte po tej mape a vlastne môžete hrať. Je tam tá téma, ano, je pekné, že tam dali Cezara a Pompeja, de facto aj sa naťahujú ten pliv, čo ale zase nie je úplne historický, lebo vlastne Cezar nemal podporu v Senáte, on proste išiel proti Pompejovi, ktorý mal tú podporu. Takže, ale je to pekné. To závisí od toho, že kto získa kontrolu nad tým Rímom, hej. To vlastne tvoríte si vlastnú históriu, hej, de facto. Ale je to pekné, je to super, hej, že tam dali ten koncept, podľa mňa ten koncept tej rímskej ríše tam funguje, je to, bolo to o tom, trošku tam vlastne kulha ten tretí, je tam pridaný vlastne do tej solo hry ten Crassus, ale on tiež veľmi veľkú rolu v tom boji tých konzolov vtedy nezohral, takže na mňa okej, pekné, fungujúce. Hej, téma ako môže byť, samozrejme abstraktná, čiže taká téma, jak sa dá tam narubovať. Mne sa tiež páči, že to je také minimalistické, to funguje to v tých abstraktách lepšie, keby to malo byť zažebané nejakými aj efektami a neviem čo. A vy potrebujete jednoznačne si určiť, čo kde ako a len si rozmýšľať nad tými vecami, čo kde položiť. Čiže téma fajn. Ja čo spomeniem, tie vrecuška, čo tam sú, mohli byť trošku väčšie. Ja nie som zase taký veľký človek, nemám také veľké laby, ale mi sa to tam ťažko dávalo, ťažko sa mi to vyberalo, neviem, mohlo to byť trošku väčšie. Zastiny sú fajn, sú funkčné, máte tam tie informácie, to je super. A tá mapa, neviem, no, mohla byť dvojstranná, že čo by to pridalo, 50 centrov navyše, mohla tam byť, čo neviem, Egypt, alebo čo je. Mohli to otočiť a mohli tam dať možno, no ale to už nemáš veľmi čo, lebo tu máš celú úvodzovka. Dobre, tak kebyže nič, tak len toto mohli dať a pomeniť to, vieš. Ako dobre, loďky asi nie, ale tak toto štíty, toto, alebo zmeniť, hej, že toto by bolo len dvojitá, trojitá, ja viem, že by to hovoril, že to má nejaký mil. Ale nemáš, vieš, ten počet a to rozmiestnenie ti musí kvitovať to, koľko máš tých žetónov v tom sáčku. Tak fakt to mohol byť ten Egypt a dopasovať nejak na to. Veď to v Egypte boli lode? Tam bojovali lode. Tak no, pri Alexandrii. Trošku, no. Ale to až za Octaviana. Mohlo to byť Octaviana. Akože keby chceli, asi by to vedeli. Toto, škoda, hej, toho, ale nevadí. No a inak dobre, žetóny sú super. Veľké, dobre všetko vidno, takže za mňa fajn. Dobre, nejaké také zhodnotenie? Ja som to mal vlastne aj v očakávaniach, v nejakom videu som to spomínal. Ja som hral ten Blitzkrieg, týmto som cieľene išiel za to, že to má byť akože v odzvukách nejaký trošku revidovaný Blitzkrieg. Mne osobne sa to viac páči ako Blitzkrieg. Vidím tam, že niekto si dal tú prácu, že to trošku vyladil. Zase na druhú stranu, ten, kto má Blitzkrieg, tak asi už nemá... nebude mať nejaké silné potrebu kupovať si toto, i keď toto je trošku iné, hej, to, že tie žetóny umiestňujete na to pohraničie a že majú vplyv do jednej, do druhej provincie, to je zaujímavé a trošku to mení aj tú dynamiku tej hry, takže za mňa je to lepší Blitzkrieg, oplatí sa rýchle, hej. No, je to dvojkovka. Možno, že práve, že ten, komu sa páči Blitzkrieg, že by išiel aj potom, lebo je to práve to, čo som hovoril, že zrazu iná mapa, iné trošku niečo, hej? To je to možno, hej, že kto už má ohrať toho Blitzkrieka, tak toto je možno nejaké lepšie, hej, nejaké osvieženie toho tých zaužitých mechanik. Hej, mne sa to tiež inak páči. Páči sa mi to, že to je rýchlo dohrateľné. Dvojkovka malá, relatívne malá krabička, takže dá sa to aj zobrať niekde do batohu. A pobaví to na tých 20 minút, fakt človek si má čo pouvažovať, také šachoidný pocit, hej, z toho, že sa naťahujeme o niečo. Spĺňa to, čo to by som čakal. Za mňa tiež ako, páči sa mi to, ako som povedal, keď zahráte niečo, čo je rýchle, ale pričom naozaj musíte premýšľať, tak toto je podľa mňa super dvojkovka. Tak ďakujem pekne za pozornosť. Ak sa vám páči, čo robíte, dajte nám páči sa to našu facebookovú stránku, dajte nám odber na YouTube-ový kanál, do komentára nám hoďte niečo, čo si vymyslíte o tejto hre, poprvede, čo s nami súhlasíte, nesúhlasíte. A ak radi nakupujete cez e-shopy, tak zvážte nás podporiť cez Dobromat.
No a ak ste z blízkosti Košic, tak si môžete požičať zaujímavé hry, pravdepodobne aj túto z požičovne Skús hru. No a my sa nás budeme tešiť pri niektorom z ďalších videí kanálu Hrad hier. Majte sa pekne a hrajte hry. Čauko. Čaute.